Zavádzači odbiehajú, červená zastávka je hore a štart, takže 22. slovenský Sandležer Charvát bol v tejto chvíli odštartovaný a je to práve Messier Bashir, ktorý sa vydal do vedenia pod jokejom Petrom Foretom, takže Messier Bashir ukazuje cestu v pomerne solidnom tempe, za ním sa zavesil Sulman, ale stráca zhruba 2 dĺžky. V tejto fáze dostihu to však nie je podstatné. Rabbit Railing na 3. mieste, Glosa 4., Lavmi 5., Killward 6. a Chicky Chappy na priebežnej poslednej 7. pozícii pod jokejkou Zuzanou Vokálkovou. Kone máme po prvý raz na konci protilahlej steny a vbiehajú do oblúka pod výpadovkou a je to Messier Bashir, ktorý naťahuje krok a roztrhal to 7-členné pole do pomerne značnej dĺžky. Takže Messier Bashir 3 dĺžky pred Sulmanom, Rabbit Railing na 3. pozície, za ním jeho stáňový tréningový druh Love Me, nasleduje Glosa, Killward a treťou stopou sa možno teraz bude trošku posúvať Chicky Chappy. 2 km do cieľa, kone máme po prvý raz v cieľovej rovine a je to teda Messier Bashir pod Petrom Foretom, ktorý diktuje tempo. Sulman za ním zavesený druhý, Rabbit Railing tretí, za ním Love Me, na bariére Glosa, vonkajškom to teraz bude obiehať Chicky Chappy v oblúku pri jazdeckých oddieloch a Killward pod jokejom Jaroslavom Linkom na priebežnej poslednej pozícii. Toto je trošku nevýhodná pozícia pre Chicky Chappyho, ktorý zrejme rozdá metre, alebo sa zaradí na predposlednú pozíciu. Stále je to však 1400 metrov pred cieľom Messier Bashir. Messier Bashir pred Sulmanom, Rabbit Railingom, Love Me, Glossou, Chicky Chappy a Killward. Takže takéto je poradie aj pri vybiehaní na protilahlú stenu. 1200 metrov do cieľa, už sme za polovicou. Messier Bashir, Sulman, to je dvojička, ktorá si vypracovala 3-4-dĺžkový náskok pred zvyškom pola, ktorý vedie Rabbit Railing, Love Me, Chicky Chappy už je na ňom nalepený a posúva sa takisto aj Killward, Glosa odpadla na posledné miesto. Messier Bashir a Sulman, Messier Bashir, Sulman, dvaja českí jockey Petr Foret a Tomáš Lukášek na prvých 2 miestach a už sa tam razantne posúva aj Chicky Chappy pod Zuzkou Vokálkovou na 3. pozíciu. Ide cez Rabbit Railinga, ale dobre sa tam drží takisto aj Killward a Love Me, všetko istí zozadu pod jokejom Janom Wernerom a Glosa už nebude stíhať. 500 metrov do cieľa, kone máme v oblúku pod výpadovkou a cez Messier Bashira už ide dopredu Sulman. Za nimi je to dvojička Killward a Chicky Chappy. Love Me teraz bude musieť rozbaliť svoj finish a Rabbit Railing a Glosa už pôjdu len na dokončenie. Teraz dobre vyzerá Killward a Sulman, slovenská dvojica Killward a Sulman, Sulman a Killward teraz ide dopredu a Chicky Chappy už nebude víťazom a Killward je v prvý. Killward si cvála v ústretí víťazstvo a bude víťazom Sandležer, takže je to Killward a dobeh raz, dva pre slovenskej stajne, na 2. mieste Sulman 3.